Na našej škole sa veľmi často stretávam s tým, že sa na hodinách informatiky rozprávame o počítačových hrách. Je to úplne prirodzené. Hry sú dnes súčasťou sveta detí. Rozprávajú sa o nich medzi sebou, zdieľajú zážitky, radia si navzájom a často je to pre nich téma, ktorá ich úprimne baví. Aj ja sa ich preto rada pýtam, čo hrajú, čo ich zaujalo, čo by odporúčili ostatným. No a práve vtedy sa niekedy stane, že zaznie odpoveď, ktorá ma trochu zarazí. Deti úplne bežne povedia, že hrajú napríklad GTA, Mimesis, Call of Duty alebo Counter-Strike. No mohla by som tu vymenovať ešte ďalších minimálne 30 ďalších. A žiaci to povedia s takou samozrejmosťou, ako by išlo o úplne bežné hry pre ich vek. Lenže práve tieto hry patria medzi tie, ktoré sú určené pre výrazne starších hráčov. Obsahujú násilie, agresívne situácie alebo prvky, ktoré nie sú vhodné pre deti na základnej škole. A vtedy si uvedomím, že toto nie je o jednotlivcoch. Je to širší jav, s ktorým sa stretávame čoraz častejšie. A práve preto má zmysel sa o tom rozprávať. A práve preto si dnes vysvetlíme, čo je to PEGI a prečo by sme ho mali pri výbere hier rešpektovať. PEGI, teda Pan-European Game Information, je európsky systém hodnotenia videohier. Vznikol preto, aby pomohol rodičom a hráčom robiť správne rozhodnutia pri výbere hier. Každá hra dostane hodnotenie na základe svojho obsahu, nie podľa náročnosti alebo obťažnosti. PEGI používa 5 základných vekových kategórií: 3, 7, 12, 16 a 18. Tieto čísla označujú minimálny odporúčaný vek hráča. Napríklad PEGI 3 znamená, že hra je vhodná pre všetky vekové skupiny, vhodná pre malé deti, bez násilia. PEGI 7 už môže obsahovať mierne strašidelné prvky alebo jemné násilie. PEGI 12 obsahujú postupne náročnejší obsah, viac akcie, mierne nadávky. PEGI 16 obsahujú realistické násilie, silnejší jazyk. PEGI 18 je určená výhradne pre dospelých, obsahuje brutálne násilie, sex, drogy. Okrem veku, PEGI používa aj ikonky, ktoré presne hovoria, čo sa v hre nachádza. Môže ísť napríklad o násilie, strach alebo horor, vulgarizmy, drogy, hazard, sex, diskrimináciu alebo online platby v hre. Tieto ikonky vysvetľujú, prečo hra dostala konkrétne vekové označenie. Možno si niekto povie, veď je to len hra, ale obsah hier má reálny vplyv na deti. Niektoré hry obsahujú agresívne správanie, realistické násilie alebo komunikáciu s cudzími ľuďmi. A deti ešte nemusia byť pripravené takýto obsah správne spracovať. Z praxe vieme, že deti sa k takýmto hrám dostanú často veľmi jednoducho. Digitálne zariadenia sú dnes prirodzenou súčasťou domácnosti a zároveň aj formou oddychu a zábavy. V každodennom tempe života sa tak môže stať, že rodičia nemajú vždy úplný prehľad o tom, aké konkrétne hry deti hrajú. A práve preto je PEGI taký dôležitý. Je to jednoduchý nástroj, ktorý nám pomáha chrániť deti a vybrať pre ne vhodný obsah. Rešpektovanie PEGI nie je o zákaze hier. Je to o tom, aby deti hrali hry, ktoré sú primerané ich veku, bezpečné a zároveň ich rozvíjajú. Preto vás chceme povzbudiť. Zaujímajte sa o to, čo deti hrajú, rozprávajte sa s nimi a sledujte PEGI označenia. Hry môžu byť skvelé, ale rovnako ako pri filmoch či knihách, aj tu platí, nie všetko je vhodné pre každého. Pomôžme deťom orientovať sa v digitálnom svete bezpečne a pomáhajme im robiť správne rozhodnutia. Ak sa vám to páčilo, dajte mi like, odber a pokojne mi napíšte do komentára, čo by ste chceli vidieť na budúce. Veľmi si vážim, že ste si našli čas a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby vám neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.